Takže ja by som chcela len stručne zhrnúť, že čomu som sa venovala a bližšie to opíšem vlastne v danom príspevku. Takže ja som sa pokúsila spojiť morálnu predstavivosť, imagináciu spolu s etickým poradenstvom a takisto aj s nejakými základnými rámcami, ktoré by mal každý etický poradca alebo konzultant používať pri rozhodovaní. O tom, čo je poradenstvo, sme tu už počuli z každej strany, riešili sme tú otázku, aká je pozícia konzultanta, poradcu, takže k tomu sa aj nebudem vrácať, pretože aj pani docentka Čierna, aj pani docentka Oravcová sa vyjadrovali k tomu, aké sú úlohy, ako chápeme pomáhanie, hej, a vzťah či už k organizácii alebo konkrétne k jednotlivcovi, ku klientovi. Takže tieto veci ja preskočím. Toto je len taký základný nejaký rámec alebo osnova môjho príspevku. Takže snažila som sa podať nejaké základné rámce etického rozhodovania. Všetci vieme, že... Aha, dobre. Všetci vieme, že teda kto by mal byť ten poradca a aké by mal teda mať tie zručnosti a kompetencie, takže okrem tých teoretických poznatkov, či už z etiky a z inej nejakej oblasti profesijnej, by mal určite mať nejaké tie skúsenosti v tom empirickom výskume. Ja sa budem v príspevku vlastne bližšie venovať takým rámcom, to je ten vlastne začiatok, teda, že čo znamená pre etického poradcu taký utilitarizmus, deontológia, dodržiavanie práv, ale aj etika cnosti a sociálna spravodlivosť. Tieto základné pokladáme vlastne za také základné nástroje, ktoré musí jednoducho reflektovať pri svojom rozhodovaní.